Krásny dobrý večer vám prajem. Ja by som vás na začiatku chcela poprosiť, či mi dáte vedieť, či ma je dobre vidieť a počuť. Troška som ožiarená týmto mojim svetlom, len tieto podmienky už sú není bohojaké večer. Takže dúfam, že ma je dobre počuť. Budem tak troška ďalej, lebo naozaj ma to ožaruje dosť. Asi si to aj stlmím. Aspoň takto. Áno, všetko fajn. To sa teším. Ešte chvíľočku počkám, kým sa popripájate. Som rada, že ste na mojom live streame alebo po slovensky živom vysielaní. Dúfam, že bude všetko vidieť. Horšie je, že nevidím vaše komentáre, že sa musím dať úplne blízko, ale myslím si, že môžeme začať, pretože tento live stream alebo živé vysielanie budem ukladať. Takže si ho budete môcť pozrieť zo záznamu. Tak ja by som teda išla na to, prečo vlastne robím tento live stream. Vy ste určite už tušíte teda z toho môjho plagátiku, že prečo vlastne vysielam naživo. A rozhodla som sa tak pri tej príležitosti, že máme v spoločnosti Greenway Global, v ktorej pracujem už 4. rok, úžasné zľavy. Tento týždeň je Green Friday. Je to týždeň plný zľav až do výšky minus 50%, čo je úplne skvelé a preto som sa teda rozhodla, že vám nahrám živé vysielanie, aby som vám povedala niečo o produktoch, ktoré tu s vami zdieľam na mojej stránke a ktoré sú tiež zaradené do tejto zľavy. Aby som nezabudla, dala som vám ešte takú špeciálnu ponuku pre tých, ktorí pozeráte živé vysielanie, a to, že okrem zľav, ktoré sú až do minus 50%, tak máte odo mňa, tí, čo pozeráte live vysielanie, ešte ďalšiu zľavu minus 10%. Čiže až do minus 60% si môžete objednať produkty, ktoré vám tu budem dnes promovať. Verím, že sa vám tie produkty budú páčiť. Vidím, že sú tu niektorí z vás, ktorí už produkty poznajú, ktorí už produkty používajú a sú spokojní s nimi, tak verím tomu, že ma podporíte a dáte mi sem aj nejaký komentár, keď budem o nejakom produkte hovoriť, ktorý už poznáte, ktorý skúšate, ktorý vám vyhovuje, z ktorého máte výsledky, aby som mala takú podporu z vašej strany a aby sme ukázali aj ostatným ženám, že naozaj táto kozmetika je úžasná a efektívna. Takže ja by som prešla k tým produktom, ktoré máme v zľavách. Ja som si ich tak rozdelila, keďže Anyray ponúka produkty pleťové aj telové, tak som si ich rozdelila do týchto dvoch skupín. Potom vám ukážem také sady alebo respektíve možnosti na rôzne typy pleti, aby ste si naozaj vedeli vybrať, aby ste mali prehľad o tom, o čom vlastne hovorím a ľahšie sa vám vyberali tieto produkty. Samozrejme, po skončení živého vysielania aj v priebehu tohto týždňa ma môžete kontaktovať a môžem vám dať kľudne konzultáciu, keď budete chcieť si niektorý z týchto produktov vybrať a nebudete sa vedieť v tom vyznať. Takže ja sa pozriem, že čo mi tu píšete. Pekný večer prajem, ahojte ženky. Teším sa, že ste tu so mnou. Ja som taká ožarená, že úplne mi horí tvár z toho. Tak ani to nemôžem stlmiť, lebo by ste ma nevideli. No, takže ja by som teda prešla najskôr ku kozmetike pleťovej. A v tej kozmetike pleťovej sú tam rôzne, či pleťovej, telovej, a v tej kozmetike telovej sú rôzne produkty teraz v akcii. Ja by som vám ukázala tento ako prvý
toto telové mlieko. Toto telové mlieko je úžasné v tom, že je pre všetky typy pokožky a úžasne hydratuje pokožku a obsahuje aj kráľovské žele, čiže vám aj vlastne ako keby spomaluje starnutie a veľa si myslím, že myslím si, že žien nepoužíva telové produkty, že si nekremuje tú pokožku a hlavne v týchto oblastiach, kde si ju nevidíme. Na lakťoch býva suchá, na kolenách, na nohách. Čiže ja by som vám doporučila určite tento telový krém alebo telové mlieko používať. Ja vám tu budem tak rýchlo ukazovať tie produkty, aby toto vysielanie nebolo zbytočne dlhé. Taktiež vám nebudem úplne dopodrobná hovoriť, čo tieto produkty presne obsahujú. Ak budete mať záujem vedieť presne zloženie, tak vám ho pošlem do súkromnej správy, tak ma neváhajte kontaktovať. Prípadne sa k tomu môžeme vrátiť na konci živého vysielania, keď vám nechám priestor na otázky. Takže telové mlieko, klasické telové mlieko, len s tým rozdielom, že obsahuje skvelé zložky, ako to Anyray Kozmetika ponúka a naozaj hneď máte výsledky a hydratuje tú pokožku na celom tele. Nádherne vonia. Škoda, že sa nedá tá vôňa takto k vám preniesť, lebo naozaj je to neskutočná vôňa, ako keby ste boli jemne naparfumované. Myslím si, že skôr je vhodné toto mlieko pre ženy, aj keď táto kozmetika je vhodná aj pre mužov a môžu ju používať aj páni. K tomu sa ešte dostaneme. Takže telové mliečko v akcii. Ďalší produkt úžasný, ktorý je na telo, je toto. To je vlastne olej. Z 5 olejov sa skladá, hlavne je ten argánový. A ďalších 5 olejov. Tento produkt má už veľa žien vlastne odskúšaný a tento produkt je úžasný aj v tom, že sa môže používať nielen na telo, ale aj na pleť. A tento produkt vám v podstate aj vyrovnáva tón pleti. Ak máte nejaké pigmentácie, či už tuto hore na rukách alebo na pleti, tak tieto oleje vám vlastne ako keby vybielujú tieto pigmentácie, čiže on je taký naozaj zaujímavý ten produkt. Môže sa používať taktiež aj po opalovaní, ak niekto chodíte aj v zime na dovolenky letné. A samozrejme, keď obsahuje argánový olej, ten je skvelý aj na vlasy, takže doporučujem malinké množstvo rozotrieť do rúk a kľudne do končekov vlasov môžete tento olejček zapracovávať a určite budete s ním spokojné. Je to suchý olej, to znamená, že krásne sa v neostávate po ňom masná a aj krásne vonia, tak neutrálne by som povedala. Takže ďalší produkt, ktorý je v akcii do piatku. Ideme ďalej, aby som to naozaj stihla všetko povedať v nejakom normálnom čase. Ďalší produkt, keď už som bola aj pri rukách, vám chcem predstaviť. Toto je produkt Anyray, je to krém na ruky. On je, možno si poviete, krém na ruky, však to má veľa kozmetík, ale tento krém na ruky je skvelý v tom, že on vám aj lieči ako keby tú pokožku. To znamená, že keď máte aj nejaké ekzémy alebo suchú popraskanú pokožku, tak naozaj vidíte po ňom rýchly efekt a rýchle zlepšenie na tých rukách. A ja ho mám doma. Toto všetko, čo vám budem predstavovať, ja používam, takže viem vám o tom úplne do detailov povedať. Takže je úžasný. Používame ho celá rodina, máme ho veľmi radi. Ďalším produktom, ktorý je v ponuke a ktorý možno si veľa žien nekupuje, ale ja vám ho doporučujem, je tento krém na celulitidu alebo proti celulitide, respektíve volá sa Expert na spevnenie pokožky. Tento produkt je takejto konzistencie, je to také gelovito-krémové, verím, že to vidíte. A tento produkt je úžasný v tom, napríklad, ak niektoré ženy rýchlo schudnú a majú tuto na brúšku takú tú svrknutú, ovisnutú pokožku,
tak vie krásne spevniť tú pokožku. Taktiež pôsobí ako spaľovač tukov, takže ak máte celulitidu, tak je veľmi vhodný na použitie na zadok a na stehná. Na celulitidu, aby ste si pomohli. Samozrejme, celulitida nezmizne len tak, treba sa troška venovať svojmu telu, aj aspoň každej nejaká rýchla chôdza alebo jemné čistenie, jemné cvičenie, keď nemáte čas, tak aspoň doma troška niečo pre seba urobiť. A keď použijete tento celulitidový krém do toho, tak naozaj budete mať výsledky. Všetky tieto produkty obsahujú úplne perfektné zložky, ktoré sú prémiové a ktoré vám zaručia výsledky. Takže aj tento produkt má reálne výsledky. To by bolo vlastne z tých produktov na telo všetko, ktoré sú teraz v akcii. Okrem toho má Anyray aj iné produkty na telo, ale tie vám teraz nebudem spomínať. Celú ponuku vám môžem poslať potom do osobnej správy, ak by ste chceli vidieť aj ostatné produkty, ktoré sú na telo. Prejdeme teda k pleti. Pleť, to je to, čo najviac vidieť každý deň a čo chceme mať krásne a hladké a chceme byť väčšine mladé a to vám zaručí táto kozmetika určite, nehovorím, že na veky, ale určite vám pomôže spomaliť pri najhoršom, aspoň spomaliť to starnutie tej pleti, pretože tieto produkty viete rozdeliť podľa typu pleti a samozrejme aj podľa veku. Keď by som mala povedať taký naozaj, že taký exkluzívny produkt, ktorý nemá žiadna iná kozmetika, len táto, tak je to táto Lift Impact kúra. Túto kúru, ak sledujete moju stránku, ste určite videli, ako sa nanáša celý postup. Kto ste nevideli, kľudne si prejdite moju stránku, mám tam rôzne návody, ako si čo nanášať, aké to prináša výsledky. A ja by som v skratke o tejto Lift Impact kúre povedala, že táto kúra by som povedala, že je pre každú ženu alebo muža, ktorý už máte pocit, že vidíte prvé vrásky na svojej pleti a chceli by ste tú pleť viditeľne zlepšiť. To znamená, že táto kúra vám okamžite dáva výsledky, už po 30 minútach cítite na pleti rozdiel, tá viditeľnosť tej pleti a zmeny pleti môže byť u každého iná, pretože každý máme iné vonkajšie faktory, niekto napríklad fajčí, nepije dostatok tekutín a má staršiu pokožku, niekto mladšiu, niekto prvé vrásky, niekto už hlbšie vrásky, takže ten výsledok môže byť rôzny u každého. Ale výsledok tam určite je. Určite každý alebo každá uvidíte výsledok po tejto Lift Impact kúre. Aby som ju tak skrátke opísala, tak táto kúra obsahuje vlastne takéto dve vrecuška. Je ich tam dokopy 16, pretože táto kúra je až na 8 použití. A prvá je táto emulzia, s ktorou si vyčistíte pleť, opláchnete. A potom je maska, ktorú si nanesiete. Celý postup, ako som hovorila, nájdete u mňa na stránke. Túto kúru používam aj v salóne a naozaj vidím výsledky, ten lift je tam viditeľný. Okrem toho, že robí lifting pleti, tak predchádzate tomu starnutiu, pretože tá kúra vám aj pekne zjednocuje ten tón pleti, redukuje kruhy pod očami, vybieluje pigment a tak ďalej a tak ďalej. Takže naozaj myslím si, že veľa žien, ktoré už ktoré už ju vyskúšali, tak sú s ňou spokojné. Preto ju mám aj ja doma, pretože je naozaj účinná a perfektná. Ďalší produkt, ktorý som vám chcela ukázať, no asi prejdem k tomuto. Tento produkt asi teraz veľa ľudí alebo žien nepoužíva. Je to vlastne krém s SPF-kom s 50-kou. Ale
Keďže ide zima, keďže býva ostré slnko aj v zime, tak ja doporučujem používať faktor SPF 50 aj v zime. Napríklad, keď sa idete na hory lyžovať, alebo niekto chodí do solária, tak určite faktor je dôležitý. A tento produkt je výnimočný v tom, že je určený na pleť. Môžete ho použiť samozrejme aj na telo, ale je vyslovene určený na pleť. Výnimočnosť tohto produktu považujem to, že nezanecháva masné stopy, nezanecháva biele stopy a napriek tomu, že obsahuje SPF-ko, je naozaj úžasný aj napríklad pod make-up. Ja osobne ho používam tak, že si ho zapracujem do make-upu, zmiešam spolu a nanesiem na pleť. Tá pleť nie je absolútne masná, ako to býva z niektorých krémov z SPF-ka a myslím si, že budete s ním spokojné, ak ho vyskúšate, ak ho potrebujete, ale pokiaľ chcete predchádzať pigmentovým škvrnám aj v zime, tak vám ho doporučujem a teraz je za skvelú cenu. Tento produkt si myslím, že vydrží dlho, aj keď ho budete používať neskôr, pretože po otvorení vám vydrží 8 mesiacov, ako nehovorím vydrží v tejto tube, ale keď ho otvoríte, tá spotreba je 8 mesiacov. A ja napríklad tento mám už od leta a má spotrebu až v roku 2026 v lete. Takže ten produkt naozaj, keď si kúpite do zásoby, tak vám vydrží a môžete ho používať aj v lete napríklad. Alebo odporúčam skoro na jar, kedy sa mi ženy sťažujú, že majú pigmentové škvrny, ale to je tým, že vlastne si nechránia tú pleť pred slnkom. Takže aj to je jeden z faktorov, áno, pigmentový škvrn. Nie len slnko, ale môžu to byť aj rôzne ochorenia. Takže toto je super produkt, doporučujem. Idem ďalej. Ďalším perfektným produktom, ktorý si viete skombinovať aj napríklad s týmto a urobiť z toho pekný set na Vianoce, je maska. Táto vyživujúca maska s materskou kašičkou. Je to úžasná maska, všetko to má takúto tuhú konzistenciu, aj krémy, aj masky niektoré ešte viac. Čiže tá maska, aj tie krémy vám vydržia dlho a cenovo. Teraz tie ceny a tá výdrž, naozaj keď si to prepočítate na mesiac, tak sa to neskutočne oplatí. Takže doporučujem túto masku. Prioritne by som ju doporučila pre ženy, ktoré majú suchú pokožku, pocťujú také pnutie a potrebujú naozaj, cítia, že tam chýba nejaká výživa a že ju potrebujú viac hydratovať. Čiže táto maska je na to úplne perfektná, ale to neznamená, že masná alebo zmiešaná pleť sa nemá vyživovať a hydratovať, čiže ja by som ju doporučovala na všetky typy pleti. Takže ak si urobíte také kombo, že niekomu zakúpite napríklad toto mliečko s tou maskou, pretože to z tej istej rady obsahuje to podobné zložky, hydratačné a vyživujúce, tak si myslím, že urobíte niekomu naozaj veľkú radosť pod vianočný stromček. A teraz je tá cena úžasná. Prejdem teraz k ďalšiemu produktu a teraz by som sa chcela venovať vlastne pleti, ktorá je taká problematická. V tom vám viem poradiť dva produkty. Začnem týmto. Tento produkt je vlastne zmatňujúci krém na pleť. Je to denný krém. Keď mám teda medzi klientkami aj ženy, ktoré majú problémy s akné, a nevedia sa ho zbaviť, tak na to je úžasný tento krém. Tento krém sa môže používať na zmiešanú aj masnú pleť a na pleť taktiež, ktorá je extrémne masná a potrebujete zredukovať ten mas. Tak tento krém je na to úplne geniálny, pretože on vám ten mas zredukuje, ten krém, ale zároveň ostáva tá pleť hydratovaná, čiže sa nevysúša. A
ten, kto má problémy s akné, hlavne ženy, aj vo vyššom veku, keď majú pred menštruáciou, tak sa im objavuje akné, s tým sa veľmi často stretávam. S tým som sa stretávala aj u mňa samej. Tak tento krém je na to ideálny, pretože obsahuje aj zinok, ktorý vlastne rieši a lieči tie zápalové procesy, ktoré sa dejú v tom podkoží, a tá pleť sa stáva krajšou, aj hydratovanou, aj navonok takou zdravou. Takže ak má niekto takéto problémy, tak určite tento krém vám doporučujem používať v dennodennej starostlivosti. Ďalším produktom, ktorým je vlastne v ponuke, je tento krém z aloe vera. Tento krém je vlastne pre pokožku, ktorá je suchá, ktorá tiež potrebuje hydratovať, ktorá je citlivá, ktorá potrebuje úplne nejaký ľahučký gel na pleť, ktorý sa rýchlo vstrebe a naozaj má takú citlivosť. Takže tento gel je úplne perfektný, taktiež takáto pleť sa môže aj rýchlejšie olupovať, môže byť začervenaná a môže mať takéto problémy, flaky na tvári a tak ďalej, tak toto je vlastne taký ako keby v úvodzovkách liečivý gel, ktorý vám pomôže to riešiť. Tento gel môžete použiť napríklad aj po opalovaní. Keď sa spáli pleť, tak rýchlejšie rieši tie zápalové procesy, tie veľké plochy na tej pleti. A taktiež my ho doma využívame aj keď vás poštípe nejaký hmyz, tak si ho viete vlastne naniesť na štipance a tiež to krásne schladí a upokojí. Aby som vám ho ukázala, tak je to takýto gel, taký jemne priehľadný, dúfam, že to vidíte, a on sa úplne hneď a okamžite vlastne vstrebe do pleti a to je úplne perfektné pre tú citlivú a veľmi suchú pleť. Taktiež tú pleť nezaťažuje. Aký je ten gel ľahučký, tak ľahučko pôsobí aj na pleti. Aj keď produkty Anyray všetky vlastne sa krásne vstrebávajú do pleti a ani po jednom som nemala pocit, že by mi ostávala nejaká ťažoba alebo nejaký mastný film. Naozaj tá pleť je krásna po týchto produktoch. No, ešte teda by som vám povedala o ďalšom takom, ja by som to povedala, že to je taký exkluzívny, luxusný a v Anyray taký noblesný produkt a to je kaviárová rada. Ja som šťastná, keď sa kaviárová rada dá do akcie, pretože to je naozaj veľmi kvalitný produkt, ktorý nebýva často v akcii. A keď dajú tento produkt do akcie, tak haleluja, kričím. A samozrejme, ja som neváhala ani sekundu a od včera, ako začala akcia, tak som si ho ihneď objednala, aby som ho mohla mať. Tento produkt, aj keď je určený na pleť od 50 rokov, tak ja som ho 3 roky dozadu z našej spoločnosti vyhrala a tak som mala možnosť si ho vyskúšať a musím vám povedať, že tento produkt je naozaj špičkový, prémiový a oplatí sa ho kúpiť za tú cenu, za ktorú teraz je. Ja vám ho teraz predstavím, je v takýchto krabičkách pekných, takže ono to pekne vyzerá aj na Vianoce pod stromčekom. Tento produkt je určený pre ženy po 50-ke, takže tam ani nejak extra nemusíte riešiť, keď to chcete niekomu darovať, aký typ pokožky má tá žena, pretože väčšinou tá pleť vekom a stárnutím vysychá, stráca sa tá kyselina hyaluronová, kolagén z pleti a teda preto aj tá pleť stárne a teda potrebujeme jej dodať nejaké
exkluzívne zložky, aby sme naozaj udržali tú pleť dlho, krásnu a mladistvu. A k tomu vám pomôže táto kaviárová rada. V ponuke je tento kaviárový nočný krém a kaviárový očný krém. Vlastne tento kaviár, extrakt z kaviáru spevňuje, regeneruje, vyrovnáva tón pleti, redukuje vrásky. Tento očný krém omladzuje, pokiaľ máte nejaké opuchy alebo kruhy pod očami, tak vám ich zredukuje a naozaj pôsobí exkluzívne na tej pleti. Takže ja vám ich naozaj vrelo doporučujem vyskúšať. A navyše, ak by ste chceli si zadovážiť úplne, že komplet sadu, je v ponuke aj denný krém z tejto kaviárovej rady. Hovorím vám to zámerne, pretože teraz, keď máte špeciálnu ponuku odo mňa, tak tá špeciálna ponuka pre vás sledujúcich sa týka aj produktov mimo akcií, na ktoré vám dávam ešte minus 10%. Takže môžete si kľudne zadovážiť sadu kaviárovú, ako je očný krém, denný krém a nočný krém. Je to naozaj úžasný darček a verím tomu, že tá obdarená, alebo ten obdarený, hovorím to zámerne, teraz vám poviem prečo, vás bude milovať za tieto krémy. Preto ten obdarený, pretože my keď sme mali tieto krémy doma, tak ich používal aj môj muž a bol naozaj veľmi, veľmi spokojný práve s touto kaviárovou radou. Preto som mu aj objednala, aby som mu urobila radosť, aby ho našiel v skrinke aj on. takže verím, že bude rád a verím, že bude každý rád, kto si niečo vyskúša z týchto produktov. Takže ja by som ešte raz opakovala teda to promo, ktoré máme v rámci Green Friday. Zľavy na tieto produkty, čo som vám promovala, sú až do minus 50%. A tí, ktorí ste tu teraz live, vám dávam navyše minus 10% na kozmetiku. Takže môžete využiť zľavy až do minus 60%. Pokiaľ by ste chceli ešte nejaký iný produkt, ktorý nie je v zľave, tak na ten produkt vám tiež dám minus 10%, aby ste mali ten nákup naozaj výhodný, aby ste ma milovali za to. No, teraz by som prešla k vašim otázkam, ak nejaké máte, alebo si pozriem komentáre, či ste sa ma tu niečo pýtali. Len troška zle to vidím, no pozriem sa. Tuto píšete čo? Že vidíte, počujete. Ak máte nejaké otázky, kľudne mi napíšte. Ešte tí, ktorí chcete využiť niektorý z týchto produktov a chcete mať okrem tej Green Friday zľavy aj tých minus 10% a ste tu teraz live, tak mi napíšte do komentára zľava 10 a ja budem vedieť, že máte o niektorý z týchto produktov záujem a potom si už môžeme napísať v osobnej správe, prípadne dať si nejakú konzultáciu, ak budete chcieť poradiť, urobiť si nejaké balíčky z týchto produktov, aby ste boli spokojní, aby ste mali napríklad aj pod stromček krásny darček. Takže ja ešte počkám chvíľku, či máte nejaké otázky na mňa. A určite vám ich zodpoviem. Pokiaľ sa chcete opýtať na nejaký konkrétne produkt, čo obsahuje, tak to vám môžem kľudne zodpovedať potom aj v správe, aby sme tu zbytočne nezdržiavali. Mala som v pláne urobiť toto vysielanie 30 minút, vidím, že je 19:29, že sa mi to celkom aj podarilo. Ak sa tu teda nerozprúdi nejaká debata. Ako sa volá ten krém na mastnú pleť? To je zmatňujúci denný krém. Zmatňujúci denný krém. Ak myslíte ten so zinkom, tak zmatňujúci denný krém sa volá. Počkajte, ja sa ešte pozriem.
Ak by ste mali záujem, tak vedieť viac o týchto produktoch, detailnejšie info, také info z prvej ruky, o novinkách, o akciách, aké sa robia a nemáte čas napríklad pozerať takéto live streamy alebo príspevky, fakt, že nie ste na Facebooku, nemáte na to čas, tak mám založenú messengerovú skupinu súkromnú s mojimi klientami, ktorých informujem o týchto všetkých veciach. Tak ma môžete potom kľudne požiadať v osobnej správe a ja vás tam veľmi rada privítam v našej komunite. A hráme tam aj o darčeky, lotérie rôzne, takže môžete sa aj zapájať. Vidíte tam rôzne recenzie od mojich žienok pekných, krásnych. A môžete sa tam veľmi zaujímavé informácie dozvedieť. Tuto nám píše pani Mária. Ja kaviárovú radu používam, mám po 60-ke a vidím zmenu k lepšiemu a teraz ich idem objednať tiež. No. Tak to som veľmi šťastná, že táto kozmetika sa osvedčila. Ja som inak veľmi rada, že vôbec sa takáto kozmetika pred 3 rokmi, 3 roky ju používam aj v salone, objavila a že má takéto výsledky, lebo verte či nie, ja som bola tiež taký neveriaci Tomáš a tiež som povedala, že nie je možné, aby kozmetika zmenila pleť, ale ten, kto ma sledujete a pozeráte moju stránku, tak vidíte naozaj, že je to možné a je to možné, ale naozaj, že s kvalitnou kozmetikou, ktorá aj má tie zložky také, ktoré vám to vedia zaručiť, Takže tak, no, ženy moje, prosím, ako som, aha, to som už odpovedala. Myslím si, že už nemusím toto vysielanie predĺžovať. Už akosi som červená, že? Ja chystám inak sériu takýchto vysielaní až do piatku, ale nielen o kozmetike Anyray, ale aj o ostatných produktoch. Ešte k tým, ktorí nepoznajú kozmetiku Anyray, lebo sa ma často na to pýtate a vlastne ja som na to aj zabudla na začiatku povedať, že kozmetika Anyray je francúzska kozmetika. Ona má už 50-ročnú históriu, používa ho dokonca aj monátske kniežatstvo, testuje sa každý rok kvalita tejto kozmetiky, čiže určite aj keď si túto kozmetiku zakúpite, tak už pri nanášaní, keď si predstavíte, že to používa aj nejaké kniežatstvo, nejaká princezná, kráľovná, tak to je úplne top. A naozaj sa budete cítiť pri tej kozmetike ako nejaká kráľovná, tomu verte. No a kozmetika je dostupná v Európe 3 roky, alebo 3,5 roka už, odkedy ju používam, testujem a doporučujem ostatným ženám, ktoré mi posielajú naozaj úžasné spätné väzby, za ktoré som šťastná, že sú pozitívne a že mi nehodili tú kozmetiku do hlavy. A ja tým som chcela povedať, že som naozaj šťastná, že takýto typ kozmetiky existuje, ktorá je efektívna, účinná, že dáva výsledky. Takže preto vám to s takým nadšením ja každý krát rozprávam, lebo viem, že tie výsledky tam sú. No, takže myslím si, že by som už mohla ukončiť vysielanie, čo poviete, že? To, čo som chcela, som povedala. Pokiaľ chcete počuť aj o ostatných produktoch, ktoré spoločnosť Greenway Global ponúka, tak ma môžete sledovať aj na mojom osobnom profile Iveta Jandíková, kde budem dávať sériu ďalších videí. Zajtra plánujem, že by som vám ukázala dekoratívnu kozmetiku prírodnú, ktorá je v ponuke v rámci Green Friday. A je to téma týkajúca sa aj môjho salónu, čiže určite to vysielanie budem robiť tu, ja vám dám ráno info. Pravdepodobne to bude tiež presne o tejto hodine o 19. a taktiež bude robený záznam a určite tam budem mať zase nejakú špeciálnu ponuku pre sledujúcich.
Tak ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste tu boli, že ste ma podporili svojimi komentármi a vidíme sa zajtra. Majte ešte krásny večer. Ahoj!